Ahojte, milí mladí, pozdravujem vás dnešný deň z kaplnky u nás v Trnave na Kopánke. Nachádzame sa vo veľkonočnej oktáve, takže tento týždeň je pre nás veľmi dôležitý, lebo máme si uvedomiť, že ozaj Ježiš skutočne zmrtvých stal a je prítomný medzi nami. A ja sa chcem dnešný deň s vami podeliť s patronkou našej komunity, s Máriou Dominikou Mádzarelovou, možno s takými dvomi myšlienkami, že ako ona prežívala práve Veľkú noc v praxi a také dve veci, ktoré pre mňa sú veľmi sympatické na ní. Prvá je, že prežila istý čas svojho života na Valponáske, čo proste je tak vzdialené od mornej dediny. Takže si zažila aj to, že nemohla ísť hocikedy do kostola. Ale keďže láska prekonáva aj vzdialenosti, našla si spôsob. Hore, na domčeku, kde bývala, bolo okno a z toho okna sa pozerala na tento kostol. Možno aj ty máš pohľad z okna na kostol, kostolnú vežu. Tak ak je vzťah živý, postav sa k oknu, pozri sa a pozeraj sa na živého Krista. Živého Krista, ktorého máš vo svojom srdci. A druhú vec, ktorú Mádzarelová prežívala veľmi silno, je, že verila, že môžeme sa stretnúť v Ježišovom srdci. A tak ťa dnešný deň aj tak pozývam, zober si možno fotku stredka, do ktorého chodíš, alebo stredko, ktoré je ti zverené, alebo ľudí, ktorých máš rád a dlhšie si sa s nimi nestretol. Pozeraj sa na tú fotku a pozvi Ježiša k týmto ľuďom. Modli sa a žehnaj im. A spolu môžeme sa takto stretnúť v Ježišovej láske, ktorá je živá, lebo Pán ozaj zmrtvých stal. Tak ti prajem pekný večer, dobrú noc a zajtra s odvahou a láskou do nového dňa. Čaute.